Ahojte, dneska si ukážeme Oli. Je to úplne najväčší základ pred tým, ako začnete skakať a jazdiť skoky, raily a všetky ďalšie triky. Keď viete z minulého trik typu spraviť aspoň polovicu trikov, tak si myslím, že môžete prejsť na Oli a na to určite potrebujete vedieť z minulej lekcie manuál a nose manuál. Poznáme dva typy Oli. A to je Oli z dvoch noh naraz, buď z prednej hrany alebo zadnej hrany. Prvý typ Oli využívame najmä na skokoch. Pri prvom type Oli z prednej hrany z dvoch noh naraz potrebujeme vedieť sa postaviť na hranu. A keď sa vieme postaviť na hranu, z tej hrany sa už normálne odrazíme. Pri druhom type Oli najprv musíte vedieť manuál, to je takto. A z toho sa odrážam tým, že prednú nohu ťahám hore, švíham rukami a odrážam sa. A využívam flexibilitu dosky. Keď to vieme spraviť na rovinke, tak sa začneme učiť cez prekážku. Je to najlepší spôsob, ako sa fakt prinútiť zrobiť to čím vyššie. Začíname malými prekážkami. Tiež je to na miernom svahu. Musíme sa odrážať z kolien a používať ruky. Ruky sú veľmi dôležitá vec, čo veľa ľudí na to zabúda. Tým, že použijete ruky, sa vám zlepší aj balans a získajte väčšiu kontrolu nad letom. Pri preskakovaní cez prekážku si predsvičujete timing, čo je veľmi dôležitá vec do budúcna, aby ste vedeli si to Oli načasovať a aby ste boli presní. Ďalšia vec sú dopady a tie robíme takým spôsobom, že ak dopadneme na celú plochu dosky, ale hneď ak dopadneme, snažíme sa čo najrychlejšie prejsť buď na prednú hranu, alebo na zadnú hranu, aby sme hranu nesekli. Nič vás neprinúti lepšie sa naučiť Oli, ako keď to budete robiť cez prekážku. To je úplne jedno, či cez sanky, či cez priateľku, či cez snowboard kamošov, cez hocičo. Proste si to stále zvyšujte. Čím budete vedieť lepšie všetky triky, čo boli predtým, tým sa vám ľahšie budú učiť triky, ktoré budú nasledovať. Takže dajte si na to čas, Oli je úplne základ, od toho sa odvíjajú všetky triky. Teším sa na vás na budúce. Čau, čau.